September 27 stoici otvárajú dve zaujímavé témy. Prvá je, že pozor na náš zlozvyk, citujem, the habit of blind panic. Keď máme tendenciu reagovať na veci s panikou, že hneď už vidíme tie najhoršie scenáre, aké môžu byť a hneď nám už tá myseľ ide niekde do tej paniky a do toho zvýšeného kortizolu. A za týmto určite môže byť aj, ak sledujete príliš nejaké seriály vražedné alebo niečo také, viete, veľmi negatívne, že to máte veľmi tak ako keby v systéme napozerané a potom aj keď v živote sa niečo udeje, tak už ste veľmi takí podozriví, lebo vidíte to nebezpečie všade a to je ako taká negatívna potom clona, cez ktorú sa pozeráme na svet, možno niekedy až zbytočne skepticky. A ono to súvisí aj s tým, že ako vlastne ja vnímam svoje dieťa. A veľa odborníkov hovorí, že my by sme sa o deti nemali báť. Že to je to najhoršie, čo pre dieťa môžeme urobiť. Samozrejme, že ľahko sa o tom diskutuje, tá realita každodenná je iná. Ja sama viem, že keď vidím malé dieťa, ako uteká, tak hneď proste človek má v sebe takéto, že Pane Bože, čo ak spadne? A keď spadne a hlavy. Proste tú paniku a ten strach proste prirodzene v sebe máme, len s tým treba pracovať a uvedomiť si, že fúha, mám nejaké prehnanie umocnené tie moje reakcie. Čo je za tým? Spávam dobre? Jem zdravé tuky? Mám vyvážený jedálniček? Alebo si dám večer KitKat, Snickers, neviem čo mi potom ovplyvní spánok, čo mi potom ovplyvní aj moje ráno. A ono všetko tak krásne so sebou súvisí, že keď sa do toho hlbšie ponoríte, tak prídete na to, že to jedlo proste ovplyvňuje to, ako reagujeme, ako sa cítime, ako myslíme. Proste jedlo, mozog, čreva, to je všetko prepojené. To je úplne ako keby zase nejaká iná téma, samozrejme pre odborníkov, ale my sa snažíme všetky tieto témy nejakým spôsobom smerovať na to, ako si pomôcť v našej práci každodennej, či už s deťmi, jednak ako rodič, jednak ako učiteľ a tak celkovo ako mať takéto správne, zdravé nastavenie v spoločnosti. A k tejto téme stoici hovoria, že power doesn't corrupt, it reveals. Čiže to je trošku zase niečo z iného súdka a teda, že keď máme moc, status a podobne, tak ten len ako keby dá na piedestál to, kým sme. Ako keby odhalí to, kým sme a ten náš charakter. A preto vlastne uzáver toho dnešného vstupu v tejto knihe je, že budujme silu nášho charakteru. A čo buduje silu nášho charakteru? To, že niečo pravidelne robíme, to, že každý deň vidíme ako príležitosť sa zlepšiť, vytvoriť si nejaký krásny moment s našimi blízkymi a hlavne sa spýtať samého seba, na čom potrebujem zapracovať, aby ten môj charakter bol ešte pevnejší, ešte stabilnejší. Takže to si už musí zodpovedať každý sám za seba. Na tejto mojej ceste, čo mne funguje, je, že keď si aj uvedomím, že ten môj charakter v nejakej situácii, že som to prepískla, že to nebolo vhodné, že som bola príliš, možno, viem byť niekedy taká až príliš direktívna. A vtedy ma to zamrzí, keď ako keby nedám do toho tú emóciu, alebo že vidím, že tá druhá strana ostane taká zaskočená z tej priamosti. To je príležitosť sa ospravedlniť, upevniť ten vzťah, skorigovať ho, uviesť veci na správnu mieru a podobne. Takže prajem nám všetkým, aby to, aký máme charakter, aby to bola tá misia, ktorú si so sebou nesieme každý deň. Aby to bolo to, čo chceme tou našou prácou a tým našim časom tu na zemi upevniť.